No nazdar, vítam vás u ďalšieho videjka z Elden Ringu. A v minulom videjku sme si zabíjali nejakých ešte bossov, staré neresti, čo sme mali z prvej oblasti, niečo v druhej, tuto. No a potom som bol aj v tejto veži, toho čuráka som zabil. Chcete vedieť tajomstvo ako? Jednoducho, keď kastí luk, nemôže sa teleportovať. Musíte stihnúť dobehnúť k nemu skôr než ho vykastí. Easy, jednoduché. Len sa nenehať trafiť. A nič sa nestalo. Nič som nedostal žiadny item, takže budem tu musieť niekde niečo nájsť, aby sa dal na ten piedestal, lebo ešte furt tam je nejaká interakcia s tým piedestalom a neviem. Nemám ani tucha, čo by tam mohlo ísť. No a tým pádom dojme na main bossa. Tohle bude epické. Normálne mám strach. Fakt. Normálne. Klepu ruky, poťa sa, ty kokso, to bude drsný. Vlci? A ide sa na to. Grace. What is thy business with these thrones? Tebe už som zabil, detku. Ah, Godrick the Golden. Kto je Godrick? The twin prodigies, Mikala and Melania. Melaina? General Radahn. Radahn? Praetor Rikard. Rikard. Luna Princess Rani. Luna Princess Rani. Lunu sme zabrili. Či? Willful traitors. Tá s mesiacom. To bola ona, ne? Jak sa nemýlim. Thy kind are all of a piece. Pillagers. Emboldened by the flame of ambition. Have it writ upon thy meager grave. A toto už není pan Ručička. Felled by King Morgoth. Last of all kings. Epic. Poď. Dobre, ako prvý zásah mi dal. Dobre, damage je slušný, len ho musím trafiť. Keď tu takto poskakuje ako šašek. No, že to zasa naučí ten jeho moveset. Ale jak si dlho. To jak tu ty vyčaroval? Á, kladivo. Au. Au, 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 au. Ešte mám posledného vlka. Dobre, tak toho už dlho mať nebudem. Dobrá. What? To čo je akože? Oh, bleed? Dobre, ja mám pre teba prekvapenie, ak ma necháš ho spraviť. Tak. Nesiel som si dať tú estusku. Dobre, oštep. Kladivo. Brutálny meč.
Dokáže si na ňo dať bleeding. Púšťa meče z vrchu. Vyčarováva si Diku. OK, to pude, to zvládneme. Nejako, ako ten začiatok bol easy. Ten začiatok bol easy, takže... Len byť troška opatrnejší, ušetriť si estusky. To na tom začiatku. A nebude to žiaden problém. Teraz som povedal ušetriť si estusky. Výborne. Pozor, preč od neho, buci, preč od neho. Nepoužijem túto estusky teraz. On mi teraz snaží sa zabiť všetkých vlkov. Čo? Jako? Ja ich nemôžem vyvolať znova? Veď máme MPčka na to. Ja ich nemôžem dva razy vyvolať počas boja. Aha. To som nechcel. Rolnúť. Jaj! Teraz si greedy. Ty kokos, hej. Nehaj ma sa dohylovať. Ja môžem rolovať koľko chcem, ja to vždycky tak rolním, že ma ten útok... Prvýkrát, čo ma netrafil útok. Predtým. Druhýkrát, čo ma netrafil. Šiš. On to tak dlho naťahuje. Toky. Som mŕtvy. Dead. Teraz je otázka, že ak by som si dal druhých samonov, či by som ich mohol samonnúť počas toho, jak mám vlkov? Lebo potom... Tá estuska, čo som si nachystal. Wonder Physic. Tak táto na tej FPčka mi je úplne zbytočná. Takže asi ju dám preč a ja si dáčej dám boost HPček a boost staminy. Bo ja som si dal, aby mi to pridalo FPčka, že keď mi zabije niekto vlkov, že si ich vyvolám znova v tom boji. Lenže vypadá, že sa dá vyvolať iba raz. Takže sú absolútne zbytoční. No teda, vlci sú super, ale môžete ich mať len raz v jednom boji. Nemôžete ich vyvolať znova, keď ich zabijú. Čože? Hodne veľká škoda. Kamo, ja som si ešte nezobral tie souly a nestoj mi na nich.
Konečne. Pryč. Ty kokoze, tak som nebol dosť ďaleko. No dobrá. Ja proste, ja to neviem načasovať tie roly s ním. On je taký zasrane rýchlo pomalý. On to dlho drží a potom švihne s tým mečom. Ty kokos, ja to neurobím. Ja som na stene. Ja som sa tým uvyhnul a dvakrát. Zázrak. Jasne, díky. Toto keby som sa vyhnul, tak by som mal šancu vlastne. Nie, ja som nedal ten zasah. Tieto skurvené dyky pojebané, keby som stihol byť tam skôr než spustil. Oh, to vám dáva iný hit. Krucinál, jedna rana za druhú, furt, non-stop, nemáte šancu sa im vyhýbať. Inak prečo ma to neoživia u tej Stake of Marika a musím behať celé tie schody ako idiot? To ma to sere. Oh, fuck off. Akože brutálny boss, to sa mi páči. To sa mi fakt páči, ako už dlho sme to nemali takto silného bossa. A jeho možné poraziť. Nejak tých dvoch šašov, čo som tam mal dole. Nešanca. No lenže, sorry detku, ale ja si chcem ako prvé zobrať toto. Tak čo keby si tam išiel po mojich hlubkoch a ne po mne? Ja som sa tému vyhol. Jasne, rozsekaj ma jak sekanu, ty vole. Matka, díky. To je mrtka, toto díky. To je fakt mrtka. Dobre, vlci ho dostali do druhej fáze. Jasné, že nie. Koľko tých komp chceš ešte urobiť? Bacha na oštep. Fuj. To je zasraný skokan. Čo máš nohy, kengury? Jasne, pohaď si diky. Toto som nesmol ani roll dať. Toto som zase nesmol ani úder dať. Morgote, ty puzerante.
Skurvený zasraný čurák. Nejako, keď dostane tú druhú fázu. Aj, to z tej Marika asi nefunguje. Tak, on je extrémne greedy. Až nechutne. To je proste hnus, fuj, nagrd z neho mi je. Oh. Ale najviac ma sere, že už som ho skoro mohol mať. Toto nikdy nezabudnú zlobu. Jasne, priskočím k tebe bližšie, hneď tu máme tyky, hneď tu máme kladivo, hneď tu máme iné kokotiny. No už tam tu idú meče. To som z vidkého dokázal dostať do druhej fáze. Teraz to nebe šance. Tak, druhá fáza. Kolečko, kolem, chcem, to je... Toto načasovať na to kolečko, aby ma netrafil niečím, je úplne na hlavu. Neskurvene. Piči, to je... Ja sa mám extrémny problém vyhýbať všetkým jeho útokom. To má akože čo zase. Toto bol asi, toto je jeho najjednoduchší útok, čo má celý kladivo. Ja to môžem drbať. Není moment, kedy by som mal troška kľudu, aby som mu mohol dať aspoň jednu beranu. Ja proste nevidím času. Ja sa liečím, on kým vypije tú estusku bohača, tak tento fakt stíha úplne všetko. Ja neverím, ja som sa vyhol nejakému útoku. Jasne, hneď ma zasiahne ďalší. Rob tých salpičo z tisíc, nie? Čo ty nám to? Čo keby som ti dal? Ani heavy útok na stagger nepomáha nič. Healujem sa, tak buď vytáhne kopiu, alebo inú sračku. Je tam! Yes! Easy boss, first try, úplná pohoda, úplný čurák. Ty vole. Oh. Oh. Bože môj. To sa s tým dá ešte rozprávať? Jaký dedek z neho teraz? Okej, detku. Oh. Oh. Bonfire žiadny? Počkaj, prečo tu je furt stena? Ja ešte nechcem ísť do tej ďalšej lokácie. Ja mám ešte jeden nevybavený účet. Ale nie. Ja chcem ísť ešte na tohto bossa, jo? Než pôjdem sem. Ale vypadá, že inú možnosť nemám. Takto, dík.
Všetky estusky minuté. Dúfam, že tu není žiadne NPCčko. Ktoré by mi natrhl teraz prdel. Ja som sa chcel na to posadiť, no nevadí. Nie, aj tu je bonfire už. Či už tu bol predtým a ja som si iba nevšimol? Tak. Ahoj. Hello again, old friend. Allow me a moment to converse with you. You are unable to enter the Erd Tree, no? Prevented by the mantle of barbs. The thorns are impenetrable, a husk of the Erd Tree's being that spurns all that exists without. The only way to stand before the Elden Ring and become the Elden Lord is to pass the thorns. My purpose serves to aid in that very act. So I'd like you to undertake a new journey with me to the Flame of Ruin, far above the clouds, upon the snowy mountain tops of the giants. Then I can set the Erd Tree aflame and guide you down the path to becoming Elden Lord. Rolled medallion. Celý konečne. Turn your runes to strength. Let my hand rest upon you. For but a moment, share them with me. Díky moc. Your ambitions. The principles you would follow. Level 99. No, dobré. Jo, chcem, aby som išiel semka. Jo, toto není iná lokácia, toto by mala byť endingová lokácia, tento strom. Takže teraz sa pôjde tadeto do inej lokácie a mám ísť niekde semka. Podľa nej. Lenže ja idem tu. Tu. Volcano Manor. Lebo tu máme ešte jedny nevybavené účty, ešte s jedným z hlavných bossov. A tento je že pri hodne epický. Jako aj tento bol brutálny, takže neviem si predstaviť, jak môže byť ešte niekto epickejší. Ale že pri je niekto epickejší. Na keho tu sičíš? Nevidím ani hovno. Jau! Tam nie, semka dole. Ježiš, tento sa tu spawnuje. Ja som roloval kam. Čurak sa sa. A dosť to healuje teraz, tie flešky. A veď ja tu mám bonfire. Aha, to bolo to prison. Ja som debil. Tak si tu sadnem ešte raz. No a môžeme ísť dál. No, tady je to pekný, že? Všade láva,
Všade blbosti, no a ja musím nejako spustiť tento most. A na to som ešte neprišiel ako. Ale je toto v pohode. Úplne easy oblast, než sú tu ani silné NPCčka, nič. Len taký otravný zmrdi, ktorý na vás hádžu sračky. Tak, dá sa prejsť aj tadeto, od toho bonfajru, že takto sem, dole. Len ja rád chodím po strechách, a toto som minulé nemal kľúče, takže teraz ich dáme. A mrkneme, čo tu máme. Ježišmária. Strašne široký hitbox. Ej, zasa... Počkaj, takto. Posraný mixer, ty kokso, toto. No. No, fakt grebne! A to by som mohol prežiť. Ale toto už neprežijem. Ty kokos, to grebnutie je iná sračka. A prežil som. Ono ma to grebne hneď po hentým, to sa mi nikdy nestalo. Oh. Ale ona, keď ide dopredu, ona nielen, že bude zatačať za vami, ak vy rolujete, ale ona má taký široký hitbox, že vás to trafí, aj keď ste proste už úplne mimo nej. Nehaj. Zasraná svinia. A to som myslel, že to bude easy. A hneď tu nájdeme NPCčko, ktoré je extrémne otravné a extrémne snesiteľné. Aj, to boli obyčajné otočky. Pozor. Á, minula. Som rád, že nemôže ísť. To bolo tesné. Jebem, oni budú takto otravať, že to ešte poizny budú hádzať. To sú čuráci. Jak u tohto videa uvidím jeden jediný komentár.
sa naser. Ty vole, také piče sú tieto malí chumajíše. Boha vec, sú to absolútne sračky. A hneď, ak sa ich tam objaví malá skupinka s hentou mŕtkou. Tak to je riadna sragora. Počkaj, ja idem najprv zajebať tých sračov z hora. Čo mi tu napadali ako hrušky. Poison a sekanie a kokotiny. Boha. Ešte nejaký, prosím? O 13 zapeček vyššie. OK, berem. Počkať. On je ešte jeden tu dole. Choj do prdele. A teraz je dávate extra damage. Kamo, ona ma grebne aj vo vzduchu, keď padám. Ja som ešte nedopadol na zem. To je iná sračka. Aj pozor, toto je tento. Jaký to má dosah? Veď už som roloval. Ježiš. Grebujúca pičovina. Už som sa zľakol, že zase ide otvoriť a že zase nie grebujú. No, haleluja. Krista, 3 flašky minúte. Ja som mohol vlko vyvolať? Ale. Dobre, takže tu máme všetko. Ajajaja. No dobre, takže tým pádom semka. Aj tu máme bonfire, takže ja idiot sa proste neviem portnúť poslednému bonfireu, ktorého som bol, že? Tu sú tieto zase prísavky, pijavice hnusné. A teraz premýšľam, kde sa ide dole. Lebo ja nemám ani najmenšieho tucha. Asi tu, tu je rebrík. Tak, no a môžeme si to istú pozrieť, no nádhera, lavička nám tu tečie, ohnivý šneci. Lavička nám samozrejme tiež dáva hitbox, prečo? To je normálne, ne? Dotknete sa lavy, ste mŕtvi. Teda, spálite sa, spadnete do nej a ste mŕtvi. Niekto tu po mne háže sračky. Ale Dangiter už je mŕtvy. No jasne, že tam bude nejaký čurák hore na tej streche, ktorý bol aspoň niečo házať. Nemôžete si tu proste z kľude pokecať s kamarátmi červíkami. Nie, musí tu byť nejaký chujko, ktorý po vás bude niečo hádzať, že? Hej, debile, keď má niekto konverzáciu, tak ho neruš. Českový smithing stone, tu môžem si prdolo tam maximálne. Ale aj tak uplatí sa podpíca. Bohne na druhej strane to bude hlasiť po mne. Tak, ja teraz premýšľam skôr, kde bude cesta ďalej. Ale asi tady to. Či? Idem mrknúť semka. Olo.
Ale, čo to máme? Somber, Smithing Stone. Dobre, tak škoda, ďalej to už nebude. Tak poďme sem hore. Že ak tu uvidím nejakú ďalšiu tú maidenku, tak ma šľak trafí. A ďatko. Môžem to mať nejaký... rozťahovací trojzubec. Tu je nejaký výťah. Tu je nejaký druhý výťah. Tento... ma zväzie dole. A tento ma vyvezie hore. A iná cesta tu nie je. Takže poďme najprv pozrieť do tohto. Že proti závaží. Ale ako sa dostaneme hore? Nie. Prosím, že nie. To už bude tretí krát, čo sa môžem povedať. Jako skoro začal robiť toto. Jasne, keď som nalepený na stene, nemôžem nikde proste ujsť. Použije hentú sračku, pri ktorej sa rozbehne proti vám. Na takúto vzdialenosť to použije. Bude ten plás nadmieru inteligentný. Alebo to je absolútny kokot. Jaj. V takej malej zasranej diere bojovať proti hentému zasranému plazovi, ty kokos. Už vidím, jak mi zase stupkajú vlasy dubkom. A pomaly šedievia. Tak, s dovolením, šneku. Mám tu nevyriadené účty s jedným hnusným škaredým plazom. Pôjde za mnou, či nie? Nie, zvysoká mňa sena. Ale akože život to máva, dej. Aha, teraz to použil a utekol dedola. Aha, šiel za mnou. A čo teraz urobíš, ha? Zase to isté. Trikrát po sebe, to isté. Aby čo? Tam, kde je plno lavy, namrdal ešte viacej lavy. Najhoršia arena. To je ako teraz na čo? Bolo zahýbať. Že sa pohol doľava? Doprava? Jasne, spamuj to, buzerám. Spamuj to. Ideme znova? Luxus. A znova? 4 razy po sebe.
Zaujímavá ma, či bude 5. Znova? Či už si skončil? Ó, guľa! Tak dobre. Tam narastol. Jasne, pôjdem do tej lávy ti dať ten hit. To určite. Mi za to nestojí. Končíš! Kámo, nie. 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 Ani nad tým. Povedzte mi, kde je ten jašter má hitbox? Ten meč prešol cez neho a nedalo mu to damage. To má fakt hitbox iba na tých jeho malých nožičkách, alebo čo? Páni vývojári, choďte do piče. Že dáte hitbox len na jeho malé nohy, kurva, keď má také gigantické telo. Do piče, fakt. Aby sa takto pičo hráči rozčuľovali a kazili si zdravie? Idioti. Keby to bol normálne urobený hitbox, jebne ho to cez ten posraný tlustý pupek a je mŕtvý. Nie, on bude mať hitbox iba na nohách. To ich prekvapí, budú musieť trafať iba do noha. A keď sa plazí, tak ho trafám úplne v šaje, že? A stojí tak bucho. Nie, to sa neráta, keď sa natahuje do hora. To sa nepočítá, musíš trafať nohy. Poďte to piče. Krista. A vlkov bude asi rozumnejšie použiť neskôr. Tak, ahoj. No, a s čím začíname? Normálne útoky? Vypadá, že áno. Takže hej, on ma môže trafiť, aj keď ten meč priťahuje iba k sebe. Tak. Nie, vlkov. Aha, to je taký vlkov, že on natáhne tú ruku a priťahuje k sebe. Chudáci vlci sú v lave. Pozor. Tu je lavu zase, ako čuračík. Stáva sa. Vlci sú out. Tá lava, čo je okolo neho, rozmrdá. Ich rozmrdá. Ty vole, konečne. Nejak rozumne aj spadol. Veľmi veľký. Prečo mu to neurobil? Jej, fakt, to sú nanohy hitboxy. Keby tak s nimi nestal v tej láve, bol by som ho hodne radšej. Poď za mnou, čo ty na to? Ma sere, že stojíš v tej láve, nemôžem ti dávať hitbox, lebo nikde inde ťa nemôžem trafiť len do tých tvojich fazúr, aby som ti ostrial nechty. Poď. Čo to je to? Ja milujem, že keď nevidím, kedy ten útok dopadá, lebo vy musíte rolnúť presne počas dopadu, aby vás to netrafilo. Tak. Čo rád mi nedala? Čakaj, chvost je hitbox? Aj chvost bol hitbox! Zázrak sa stal! Nielen nohy, ale aj chvost. Výborne, to by sme mali jedného debila zasraného dole. Myslím, že som sa rozčuľoval až príliš. Dámy a páni, tuto to zapichneme. Hádam sa, nenahnevate na za môj slovník, ale fakt táto hra vám zmení troška priority. Majte sa krásne, čau čau!